12.01. Návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrola mesta Poprad na druhý polrok 2025. Nech sa páči. Nech sa páči diskusia k tomuto bodu. Poslankyňa Mezenská. Bodu dovolím predniesť pozmeňujúci doplňujúci návrh a žiadam ako pod bodom 15 zaradiť ďalší bod, a to je vykonanie kontroly dodržania hospodárnosti a podmienok použitia nenávratného finančného príspevku pre potreby parku Juh 2. Hlasujem na doplňujúci návrh pani poslankyne Mezenskej, čiže pod bod 3, vykonanie kontroly dodržania podmienok použitia nenávratného finančného príspevku park Juh 3, ďalej ako v texte. Ďakujem, hlasujte. Návrh bol schválený. Ja dávam slovo nielen pani Mozolovej, ale za dverami máme podávateľku podnetu. A keď máme aspoň trošku štábnu kultúru verím, že sa postavíte k tomu zodpovedne. Tak jej dáte možnosť pani poslankyňa Mozolová, kto je za to, aby vystúpila? Nech sa páči, hlasujte. Pekne v prvom rade chcem poďakovať všetkým poslancom a pánu Košickému, že ma navrhol, že som mohla teraz vystúpiť. Ale chcela by som vám povedať, pán primátor, že pani Tekelivi ste nezákonne vyviedli z tohto zasadania, pretože váš rokovací poriadok hovorí, a to je schválený poslancami, že občanovi sa treba iba prihlásiť a vy ste povinní dať hlasovať hlasovať poslancov, že ten dotyčný občan chce vystúpiť. Čiže nemusím hľadať žiadneho poslanca na to, aby ma navrhoval, že chcem vystúpiť. Takže pani Tekeliovú ste dali nezákonne vyviesť. To je prvá pripomienka, ktorú som mala. A teraz prosím vás pekne, ideme k tomu Park Juh. Ja sa plne stotožujem s pani Mezenskou ohľadom tých položiek, pretože boli nadhodnotené celkov na 403 560 eur 79 centov a to nie je nízka položka. Za 400 000 by sme mohli mať iné veci v Poprade urobené. Ešte sa vrátime k návrhu poslankyne Mezenskej, aby ma nenapadla, že som že či chcete dať slovo aktivistke, aby som ja neporušil niečo, kto je za to, aby ste dali slovo pani Tekeliovej. Nech sa páči, hlasujte, kto je za to, aby ste jej dali slovo, aj keď bola vyvedená a robí bordel v našom zastupiteľstve. Kto je za? Návrh nebol schválený. Ďakujem pekne poslancom, ktorí sa zodpovedne postavili k tomuto problému. Asi viete, pani Tekeliová, že ja budem ten, ktorý nie je stotožnený s tým vašim návrhom, ale rešpektujem ho, ako máte na to právo. Prečo by som mala vedieť, že teda akože nepodporíte ani jeden z tých návrhov? Viete čo, no ja som bol teraz v tom, že hovoríme o tom južnom parku. No, všeť áno. O tom bode, áno. Áno. A tak si to pozriem ešte, lebo potom asi to ušlo. Takže určite si to pozriem, ale preto vám navrhujem tak, či tak, ak chcete vy niečo riešiť, tak na zastupiteľstve, kde vlastne tie rozhodnutia zastupiteľstva sú záväzné a to vlastne vám nemusím hovoriť, vy to asi viete ešte lepšie ako ja. Nie je možné podľa môjho názoru sa vlastne s tým bodom programu nestotožniť, alebo myslíte, že áno? No neviem, pozrite sa, ešte raz to hovorím, v prvom rade ja už budem musieť končiť, ak sa nenahneváte a pokiaľ vy ste presvedčená, že to má odznieť na zastupiteľstve, tak budete hľadať niekoho z poslancov a zajtra pravdepodobne na Mestskej rade sa možno o tom pobavíme, keďže členkou Mestskej rady je aj Helena Mezenská. Dobrý deň, pán Brenišin. Pokiaľ som teda zachytila správne, tak vy ste odmietol predkladateľke programu ohľadne subvenčného podvodu Park Juh 2, aby vystúpila na verejnosti a objasnila rozsah vlastne pochybení a celého toho schvaľovacieho procesu.
vlastne o poskytnutí nenavráteného finančného príspevku. Aký máte dôvod, pán Brenišin, ako poslanec, brániť občanom, aby teda oboznamovali a zdieľali podstatné informácie ohľadne podozrení na subvenčné podvody? Máte nejaký špecifický dôvod? Dostali ste nejaké pokyny od pána Danka? Ako sa toto dá zdôvodniť, pán Brenišin? Viete, možno, že občania teda očakávajú transparentnú verejnú správu, ale myslím si, že to, čo ste dnes predviedli, úplne nesvedčí o tom, že by sa tieto očakávania stretávali s očakávaniami obyvateľov, ktorí vás volili, pán Brenišin. Dobrý deň, pán Baran. Prepáčte, vy ste verejný činiteľ, ja som obyvateľ mesta Poprad, takže radi by sme sa teda ako podelili s verejnosťou o váš názor. Vy ste teda hlasoval proti v prípade bodu programu podozrenie na subvenčný podvod Park Juh 2. Hlasoval ste proti tomu, aby jeho predkladateľka objasnila rozsah podozrení na takýto podvod. Prečo ste bránili tomu, aby sa vlastne táto téma otvorila na zastupiteľstve? Pán Baran, idete v otcových šlapajách? Veľmi by sme si prijali, aby ste sa predbežne vyjadril k podkladom, ktoré vám boli včera pán Danko zaslali. A ide práve... A čo robíte, pán policajt? Za akým účelom ste do mňa drgol? Môžete mi to prosím vysvetliť? Pán Danko, môžete len predbežné vyjadrenie poskytnúť. Nemusíte sa vyjadrovať k detailu. Bolo by dobré, keby ste sa vyjadril k tomu. Pán policajt, čo robíte? Ale nejdem rovno. Prečo mesto objednáva gumené podložky pod detské ihriska za 400 000 eur? Pán Danko, len krátko. Možno, že ide o chybu v písaní a počítaní. Však. Zle otvárame. Dobrý deň, pán Bzoš. Povedzte. Tak ako hodnotíte dnešné vystúpenie mesta Poprad na obhajobu podozrení na subvenčný podvod? Považujete to za presvedčivé? Bol som prekvapený, že tam táto správa vôbec išla nečakane, nikto sa s ňou nevedel oboznámiť dopredu. A to, že potvrdili, že skúmali proces, neskúmali hospodárnosť, znamená, za mňa túto tému treba opäť otvoriť. Za mě úplně nemyslitelný a nikdo nemá rád to označení Banánová republika. Ale tohle se děje v Banánové republice, že vlastně pomocí korupce získáváte dotace od státu. A já si myslím, že tohle musí přestat, musí to zastavit. This is now the time to do it. And if we do it now, no shit can ever surprise us. A neskážte mi do reči.